Prioritou Ficových vlád nie je rast kvality života všetkých občanov, ale udržanie sa pri moci a zvýšenie vlastného osobného komfortu. Veď prezident Pellegrini má vyšší príjem ako francúzsky prezident Macron a 3-krát vyšší ako poľský prezident Nawrocki, pričom títo, na rozdiel od neho, majú aj silné exekutívne právomoci a vládnu o mnoho väčším krajinám. V prepočte na priemernú mzdu má dokonca slovenský prezident najvyšší príjem zo všetkých 27 krajín Európskej únie, pričom premiér Fico ho má druhý najvyšší po maďarskom premiérovi Orbánovi. My nepatríme do Ruska, ani k Rusku, ale do Európskej únie a NATO. Vážení prítomní, chcel som vám ešte porozprávať o konaní a vyjadreniach ďalších intelektuálnych a hodnotových gigantov z koalície. Ale ponáhľam sa. Podľa odporúčania ministra Kamenického idem variť džem, piec keksíky a možno urobím aj nejaké konzervy. Preto ďakujem organizátorom za možnosť vystúpiť. Vám všetkým, že ste prišli, že vám nie je jedno, čo sa u nás deje a chcete vyjadriť svoju nespokojnosť. Veď aj Fico raz odíde, alebo s hanbou bude musieť odísť. Preto vydržme. Tak ako Putin potrebuje vojnu, aby sa udržal pri moci, Robert Fico potrebuje polarizáciu a šírenie nenávisti, aby mu zostala moc a sloboda. Videli sme v priamom prenose, že nepríjemnú otázku, ako sa máte, položil Putinovi a nie občanom Slovenska. Prajem si, aby stúpol počet tých, za ktorých opadne polarizačné opojenie. Aby sme nemuseli opakovane pri parlamentných voľbách bojovať o charakter tohto štátu. Čím skôr to opojenie opadne, tým menej nás to bude stáť. A to nie len finančne, ale hlavne ľudsky. Odchod mladých ľudí do zahraničia pocítia rodiny a aj krajina. Robert Fico mal v Uzbekistane ambíciu otvárať bránu do Afganistanu. Ja som presvedčený, že byť súčasťou Európskej únie a NATO je pre nás výrazne výhodnejšie. Koniec koncov môžu to potvrdiť deti ruských papalášov, žijúcich v západnej Európe. Bojujme za lepšiu budúcnosť, bojujme za slobodu. Bojujme za inštitúcie, ktoré sme budovali generácie. Nedovoľme polarizácii, nenávisti a falošnému vlastenectvu otráviť naše srdcia a mysle. Na záver tu mám citát od Jána Pavla II. Dejiny učia, že demokracia bez hodnôt sa rýchlo privedie na jasnú a kamuflovanú totalitu. Ďakujem za pozornosť. Idú ťažké časy, nielen pre Slovensko, ale aj pre Európu. A Fico dokázal, že on nevie vládnuť kvalitne ani v tých dobrých časoch. Nechce vedieť, čo sa bude diať ďalej. Bojím sa, že Slovensko skončí ako nejaká gubernia nového Sovietskeho zväzu, ktorý nám tu rastie na východe. A preto musíme ďalej chodiť na tieto námestia, musíme sa rozprávať s ľuďmi, ktorí stále veria Ficovi. Ja neviem prečo. To nevieme ani my. Tak sa s nimi treba porozprávať. Na najbližších protest niekoho zoberte so sebou, niekoho, kto tu ešte nebol. Lebo oni sa musia prebrať. A potom sa preberie aj Slovensko. Tak, ako sa spieva v našej hymne. Slovensko!
Preber sa! Táto vláda šetrí na tých, ktorí sa nemajú ako brániť. Na najchudobnejších, na Rómoch, na rodinách, na dôchodcoch. Ale na tých, ktorí roky vysávajú štát, cez korupciu a úplatky sa ani nepozrie. To nie je spravodlivosť. To nie je solidarita. To je čistý cynizmus a zbabelosť. Preto sme tu, aby sme povedali dosť. Aby sme povedali, že nechceme, aby sa kríza hádzala na plecia slabých. Nechceme, aby sa z detí rómskych aj nerómskych stala stratená generácia. Nechceme, aby chudoba bola životným trestom len preto, kde sa človek narodil. My tu dole držíme tento štát pokope. My pracujeme, my platíme dane, my vychovávame deti. A práve preto máme právo povedať nahlas. Konsolidácia, ktorá ničí ľudí, nie je riešenie. Je to problém. Priatelia, dnes sme tu, zajtra nás tu môže byť ešte viac. A ak vláda nepočuje, budeme kričať hlasnejšie. Nielen za seba, ale aj za Rómov a za všetkých, ktorí už hlas nemajú. Ďakujem. Rušenie štátnych sviatkov. Pán premiér evidentne nevie, čo sa u nás stalo 17. novembra 1989. Nakoniec sám to priznal, že si nevšimol, že by sa niečo stalo. Akurát ho štve, že ľudia v ten deň od istého času nechodia do práce. Štedrý večer v jeho okolí asi nikto neoslavuje 6. januára. Na čo je takýto deň pracovného voľna? Ideálne by bolo azda podľa neho zrušiť aj tie 3 dní od 24. do 26. decembra. Veď v jeho milovanom Rusku predsa oslavujú Jolku, oslavujú 31. decembra a sú všetci spokojní a šťastní, veď Rusko je múdre, Rusko je krásne. To máme hneď 5 dní k dobru. To stojí za to. A ja mám jeden nápad. Čo tak urobiť z februára 31-dňový mesiac? Hneď 3 dní a myslím si, že tento nápad nie je o nič hlúpejší ako tie ich nápady. Ešte dva odkazy. Milá vládnúca koalícia, alebo koalícia, ktorá sa tvári ako vládna. Občania vami spravovaného štátu sa vás prestávajú báť. Strašenie vonkajším vnútorným nepriateľom zaberalo možno v 50. rokoch minulého storočia. Vážení, ľudia sa vám začínajú smiať. To je pre vás ešte horšie, ako keď škrípu zubami, nadávajú v kuchyniach svojich bytov či v krčmách nižších cenových skupín. Parafrázujem citát jedného z vašich klasikov. Veď vy z tých svojich teplých postov jedného dňa odídete. Nechcem sa hrať na Sibiu, ale podľa mňa budete odchádzať nenávidení, s výsmechom a obrovskou hanbou. Čím skôr sa začnete baliť, tým menší bude batoh posmechu a hanby, ktorý si ponesiete. Milá opozícia, zopakujem z úvodu môjho vystúpenia. V jednote je sila. Šancu uspieť budete mať iba vtedy, ak budete spoločne ťahať za jeden koniec. Dajte ľuďom v priamom kontakte s nimi, teda nie nejakými vágnymi vyhláseniami na tlačovkách alebo sociálnych sieťach, svoju víziu vedenia nášho krásneho Slovenska. Nehrajte sa na to, kto bude kapitánom vášho spoločného tímu, pretože nabúrate a budú to oveľa väčšie následky ako búračka nášho najväčšieho kapitána Andreja Semaforoviča Zlatoústeho. Dúfam, že nám je všetkým jasné, jedno zhromaždenie nič nezmení, tak ako jedna lastovička leto neurobí. Takéto zhromaždenie nie je riešením, je skvelým odrazovým mostíkom. Odrazovým mostíkom k sérii ďalších takýchto stretnutí, možno ešte masovejších, možno ešte mohutnejších a dynamickejších. Pamätajme si všetci slovenské porekadlo. Chlapci rastú pomaly,
Priatelia, držme sa. Chcem vám povedať jeden príbeh. Pred časom ma oslovil známy, ktorý pracoval v tunajšej firme Embraku a mi hovorí: Miro, my tam máme nového riaditeľa, 40-ročného. Táto musí byť Slačenka. A ja hovorím: Štievo, to je súkromný investor. To je jedno, či ten mladý chalan, či je ľavičiar, pravičiar, progresívec, smerák, vysoký, je jedno. On musí byť šikovný, musel dať víziu, musel dať program, musel dať ľuďom prácu, musel zaujať toho investora. Ten chalan isto nechodil na vratnicu s ružičkami, ani ku operátorom nechodil, ale ľuďom dal istotu, dal stabilitu. Takýchto ľudí my potrebujeme tu, ktorí vedia, čo chcú, vidia líniu, smer. Toto je naša cesta. Čiže chcem vás poprosiť, teda ja verím, že nie je medzi vami starších voličov. Áno, ja mám na nich veľmi ťažké srdce, hej? Že sú takí, nazvem, servilní ku tejto vláde. Prosím vás, dajte šancu svojim deťom, vnúčatom, dokonca aj pravnúčatom. Neodháňajte mladých ľudí odtiaľto. Ostanete vy sami doma. Nikto sa o vás nepostará. Hej? Nepríde ku vám ani Fico, ani pán Pušík, nikto. Ostanete sami. Myslíte nielen na seba, ale na všetkých nás. Posledná vec, fakt už je posledná, je, veľmi ma mrzí, spoliehali sme sa všetci na právny štát, že tu nejaké základy sú. Hej, videli sme to, teda opierali sme sa o generálneho prokurátora. Mysleli sme si, že to bude nejaký strážny pes, ktorý nás bude chrániť pred právom, pred odkladaním a tak ďalej. V dnešnej situácii by ten strážny pes mal byť pred každými dverami na ministerstvách. Vidíte, čo sa stalo z generálnej prokuratúry. Je tam len jeden Joširáčik, ktorému dajú granulky, ktorý im zašteká. No je to tak. Postavia, alebo chceli mu dať psu budu a kúpiť si ho takto. Takže, priatelia, lúčim sa s pozdravom, fakt, dajte odkaz tým starším našim spoluosobom, nech fakt dajú mladým. Mladí ľudia sú tu neskutočne šikovní, pracovití, múdri, vedia, čo chcú. Ďakujem za pozornosť. Konsolidačné opatrenia súčasnej vlády sú nekompetentné a kontraproduktívne. Sú prejavom dlhodobej nezodpovednosti Ficových vlád. Ochudobňujú hlavne obyčajných ľudí, zamestnancov a živnostníkov. Dve vládne strany majú v názve sociálna demokracia, ale to, čo robia so sociálnou demokraciou, nemá nič spoločné. Situácia je dlhodobo neudržateľná a vyhliadky sú priam katastrofálne. Obyvateľstvo starne, potreba financií na dôchodky narastá, zvyšuje sa verejný dlh, hospodárstvo nerastie. Aby sa Slovensko zo súčasného bahna vyslobodilo, potrebuje jasnú víziu rozvoja, ktorá bude založená na odborných analýzach a auditoch, motivácii pre podnikateľov a obyvateľov. Každá ďalšia vláda bude musieť konsolidovať. Či to bude ďalších 20 alebo 30 rokov, alebo menej, záleží od toho, kto bude vládnuť. Našou úlohou ako občanov je byť ostražitý, pozorný a nebáť sa prejaviť svoju nespokojnosť s krokmi vlády. Samozrejme, že ulica nie je ideálny priestor pre odbornú diskusiu, ale keďže ostatné legitímne spôsoby, akými sú tripartitné vyjednávanie, profesijné odborné komisie a najmä výbory Národnej rady, súčasná vládna garnitúra ignoruje. Neustáva nám nič iné, iba kričať na ulici. Ďakujem. Prišla som nahlas povedať to, čo cítim a vnímam, že sa deje, a to nie je v poriadku.
Je neuveriteľné, aby sme v krajine v 21. storočí žili v strachu z toho, či nám vyjde na nájom, na jedlo a na štúdium. Štve ma, že ako mladý človek v tomto štáte skutočne nemám istotu. Štve ma, že politici neslúžia nám, ale to my slúžime im. Štve ma, že nezlepšujú prostredie, v ktorom žijeme a že drú obyčajní ľudia. Ale poviem vám tajomstvo. Je jednoduché vládnuť ľuďom, ktorí ostávajú doma a nehovoria. Sú ticho. Pretože mlčanie údajne znamená súhlas. Ale ja chcem vyjadriť svoj nesúhlas. Nebudem ticho, aj keď sú okolo nás ľudia, ktorí nás ožobračujú a ochudobňujú. Čo je ale najdôležitejšie, nechcem krajinu, kde pracujúci človek nemá peniaze na dôstojný život. Nechcem budúcnosť, kde mladí nemajú šancu na bývanie a na rodinu. Nechcem ráno vstávať s pocitom, že moja budúcnosť bude horšia ako minulosť mojich rodičov. Nechcem odchádzať za hranice len preto, aby som dôstojnejšie žila. Nechcem počúvať prázdne sľuby politikov, ktorí sľubujú, že bude lepšie, aj keď je každý rok horšie. Ďakujem a bojujem za slúžbe Slovenska. Naša vláda používa ako svoj nástroj klamstvo. Nasľubuje, naklame, podvedie a už klamu aj sami seba. V jeden deň povedia niečo, čo na to ide, že nie je pravda. Dohodnú sa na nejakom zobchodovaní pozície, urobili si z vlády bankomat a my to všetko platíme. A platíme to nielen z našich peniazí, ale ešte aj z fondov, ktoré dostávame na rozvoj Slovenska. A to už je iné kafe, lebo tie peniaze sa nemôžu stratiť, veď viete o tom, že to bolo šetrené, ale aby som nezabudil. To, že som povedal, že stačí pravda a nekradnúť, nemám z vlastnej hlavy. To povedal Tomáš Garrigue Masaryk. A povedal len toľko ešte, že ten, kto sa správa v vlastnej rodine dobre, úctivo a že je dobrým hospodárom vo vlastnej rodine, bude dobrým hospodárom aj v štáte. Lebo to je jeho obraz výchovy, kvality a svedomia. Súhlasíte? Tak sme prežili už, tak my sme generácie, sme prežili 68. rok, 89. rok, dnešná revolúcia a dúfam, že sa nám podarí tento stav zvrátiť s vami, spoločne s vami, lebo fakt, čo to bolo 1000-krát povedané, jednote je sila. Spolupracujeme so demokratickými štátmi a nie štátmi, ktoré nás ťahajú. Fakt, ľudnú. Chcel v súvislosti s tým, čo som tu teraz hovoril, adresovať verejnú výzvu viceprimátorovi nášho mesta Spišská Nová Ves, Davidovi Demečkovi, ktorý je aj zároveň poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý mňa osobne svojimi postojmi veľmi sklamal. Výzvu by som špecifikoval v týchto bodoch. Za prvé, aby sa prestal zastávať ľudí, ako je obžalovaný Tibor Gašpar a jeho mafiánom potetovaný syn, ktorý chcel zapichnúť vidličku do čela inému človeku. A prestal sa pretrčať spolu s nimi na tlačovkách. Za druhé, aby nepodporil konsolidáciu v súčasnom znení, ktorá ničí našu ekonomiku, a začal sa verejne zastávať pracujúceho ľudu a nie ho naďalej ožobračovať a zároveň prestal hlasovať za zákony, po ktorých sa jeho kolegom chcelo zvracať. Za tretie, aby sa dištancoval od proruských manierov tejto vlády. Takže, David Demečko, viem, že si dobrý človek, ale zatiaľ sa tak vôbec nesprávaš a viac než vyslovené nesplnené sľuby sú práve činy a skutky a tak verím, že svoje doterajšie politické vystupovanie prehodnotíš aj na úkor svojich súčasných benefitov. Držte sa všetci, verím, že sa veci zlepšia
len samo sa to neurobí. Musíme sa o to všetci, každý svojou trošku pričiniť. Ďakujem za pozornosť. Ja som presvedčený, všetci, čo ste tu, že aj vďaka vám má Slovensko naviac, že aj vďaka vám má Spiš naviac a že aj vďaka vám má každý jeden z nás naviac. Len sa to nebojíme teda povedať, pomenovať a dať takto najavo. A keď som si otvoril tieto poznámky, videl som tam ešte jednu, ktorú som mal napísaný pri pozícii a osobe otca a človeka. A ja verím, že sa bude týkať mnohých z vás, lebo ako som hovoril, mnohí sme tu takí. Ja som veľmi rád, že sme tu a že keď sa nás raz deti opýtajú, že tatík, kde si bol, keď bolo treba povedať svoj názor, keď bolo treba výjsť z komfortnej zóny, kde si bol, keď bolo treba poukázať na veci, ktoré sa okolo nás dejú, tak ja som rád, že spoločne s vami budem môcť tomu dieťaťu odpovedať. Bol som tam, bol som s hlavou hore a bol som s ľuďmi, ktorí stoja za to. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne. A rozlúčim sa už len so slovami, že som úprimne rád, že Spiš nespí s každým jedným z vás. Prajem pekný večer.